Dobrý deň prajem. Pripravila som minikurs tvárovej gymnastiky, ktorý venujem všetkým ženám so štýlom. Tvárová gymnastika je jogové cvičenie, ktoré je určené na spevnenie kontúr tváre a krku a elimináciu vrások, odstránenie dvojitej brady a celkovo zlepšenie lymfatického toku v oblasti tváre, krku a dekoltu. Tvár je potom pôsobí jemnejším dojmom, nie sú až také opuchy, tým pádom, že lymfa sa zrýchli a celkovo to pôsobí na spevnenie celého svalového tonusu. Dá sa v podstate prirovnať cvičeniu tela. Tak ako keď cvičíme telo, pôsobí pevnejšie ako proste telo, ktoré necvičí, a to isté sa vlastne deje aj s našou tvárou. Pri tvárovej joge je veľmi dôležité dbať na vizualizáciu a koncentráciu. Musíme sa stále sústrediť na to, čo cvičíme. Spojiť myseľ s prácou toho svalu. Pokiaľ budete aj myslieť na to, čo robíte, tak ten efekt bude oveľa lepší, ako keď budete len mechanicky opakovať to, čo vidíte vo videu. Takže bez dlhých rečí prejdeme na taký prvý cvik, a ten je v podstate taký zahrievací. Predstavíme si, že si ideme veľmi silno zívnuť a vlastne dá sa to prirovnať písmenku A, ako keby sme chceli povedať. Takže veľké A alebo zívnutie. A držie. A. 1, 2, 3, 4, heď. A Veľké ústa, veľké a veľké ústa. Poriadne, napnem. Ešte. Poriadne sa napnem. A Výborne, môžem uvoľniť. Pokiaľ ste cvičili správne, tak už cítite aj líčka, aj pery. Prejdeme na ďalší cvik a tým je klasický bosk. Takže si precvičíme pery, aby boli pekné, plné a šťavnaté. Predstavím si, že chcem poslať vzdušný bosk niekomu, koho ľúbim. Takže našpulím pery do bosku a zatlačím jednu proti druhej veľmi silno. Takže vytiahnem ich von a zatlačím. A cmuk. Na záver každého bosku pridám aj hlasné cmuknutie, čo cvik zintenzívni. Že ešte. A ešte. Štvrté. Piaté. Šiesté. 7. 8. 9. 10. A pridáme 30 malých. Výborne. Pokiaľ ste cvičili správne, tak cítite také jemné brnenie v perách. Je to známka toho, že sa pery dobre odkrvili a je to super, pokiaľ chcete mať pery väčšie a červenšie. Super, takže prejdeme na ďalší cvik a tým je taký akoby úsmev, ale nie úplne klasicky. Ideme cvičiť líčka. Princípom je vtiahnuť spodnú peru za spodné zuby dozadu a kútiky vťahať dozadu ku stoličkám. Toto je základné. A teraz
Veľký úsmev, roztiahnem tie líčka do strany, klítiky smerujú dozadu, pera je vo vnútri spodná a veľký úsmev. Jednoduché. A silno sa usmievam, naťahujem líčka k ušiam. A druhé. 1, 2, 3, 4. Hej, a tretie. 1, 2, 3, 4. Hej, a štvrté. 1, 2, 3, 4. Hej, a ďalšie. 1, 2, 3, 4. Hej, a šieste. 1, 2, 3, 7, 1, 2, napínam líčka. Nerobím len mechanicky, ale naozaj napne, riadne. A 8, 1, 2, 3, 4, hej, a 9. 1, 2, 3, 4, hej, a 10. 1, 2, 3, 4, hej, a uvoľním. Pokiaľ sme cvičili správne, tak to cítime v líčkach, ja to cítim teda. Prejdeme na ďalší cvik a tým je podbradok. Je to veľmi jednoduchý cvik, ktorý môžete cvičiť v podstate aj v autobuse alebo počas šoferovania. Pritlačím špičku jazyka na najvyšší bod ústnej dutiny a silno zatlačím. Z celej sily hore tlačím na podnebie. A dopnem podbradok. Tuto musím cítiť, že niečo poskočí. A druhé. 1, 2. A tretie. Štvrté. Piaté. Šiesté. Pravidelne dýcham. Pravidelné dýchanie zmierňuje stres. Takže dýchame pravidelne, nezadržiavame dých. A ďalšie. A ešte. A ešte dvakrát. A posledné dáme. Zatlačím. Výborne. Keď sme cvičili správne, tu sme to cítili. Nerobím to len tak, ako pasívne, že len položím jazyk hore, ale naozaj zatlačím a napnem krk, hej. Vtedy je to oveľa efektívnejšie. Pri tomto cviku možno budete cítiť pálenie pri korení jazyka. Bohužiaľ to v podstate nejak ani veľmi časom neustúpi. Ja cvičím už niekoľko rokov, ale stále ma to tam páli, takže je to v podstate normálne, nič sa nedeje. Prejdeme na ďalší cvik a tým budú oči, takže oči okaté. Vykulím oči maximálne z očných jamiek, ako to len ide, rozšírim oči, očný sval, nájdem si nejaký bod. Ja mám obraz, ja sa zameriam na obraz, pozerám stále rovno, veľké oči okaté, rozšírené oči, vykulené a takto vykulené idem pomaly prižmurovať. Ale stále sa pozerám rovno, aj keď oči zavriem, tak aj vtedy sa pozerám rovno a aj keď sú oči zavreté, aj vtedy ich tlačím vonku z očných jamiek. Takže veľké a malé. Zatlačím, tlačím 5 sekúnd. Vrchné viečka proti spodným. Rovno sa pozerám. A veľké 1, 2, 3, 4, 5. Malé 1, 2, 3, 4, 5. Veľké 1, 2, 3, 4, 5. A malé 1, 3, 4, 5. A štvrté. Raz. Pozerám stále rovno. Teraz zatlačím. Vrchné proti spodným. Pozerám sa rovno, oči tlačím vonku z očných jamiek. Neuvoľním. Netlačím len vrchné viečko, ale aj spodné zapojím. A veľké 1, 2, 3, 4, 5. A malé 1, 2, 3, 4, 5. Veľké 1, 2, 3, 4, 5. A malé 1,
2, 3, 4, 5. A dáme posledné veľké. Raz, 2, 3, 4, 5 a malé. 4, 5 a idem teraz v rýchlejšom tempe 30 opakovaní. 1, 2, 3, 4, rovno pozerám oči, tlačím von z očných jamiek. Stále a prižmorujem vrchné proti spodným. Pozerám sa rovno. A ešte asi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a uvoľním. Pri tomto cviku možno vám nejde to tempo tak ako mne. Každý prispôsobíte tempo svojim možnostiam, samozrejme. Každý sme proste niekde úplne inde, ale časom sa to posilní a budete to vedieť lepšie kontrolovať. Keď vám nejde niektorými svalmi pohnúť, ešte čo je podstatné, netreba sa vzdávať, oni sú len v spánkovom režime, treba ich prebudiť k životu, veď oni tam sú, len proste neboli zvyknuté na nejaké cvičenie. A teraz si prejdeme na posledný cvik a tým je pozícia lev. Tie, čo chodíte na jogu, tak asi tento cvik aj poznáte, takže ideme vyplazovať jazyk maximálne, ako to ide, vyplazíme a budeme sa snažiť dotknúť brady. A môžeme pridať aj vykulenie očí, kľudne, že to spojíme, takže vyplazíme jazyk, napneme silno krk, dotkneme sa brady a vykulíme oči. A druhé. A tretie. A štvrté. A piaté. Šieste. Siedme. Poďme. A osme. Deviate a 10. Výborne, uvoľním. Takže máte to dneska za sebou a veľmi, veľmi dôležité je cvičiť samozrejme pravidelne. Nestačí raz za týždeň a čakať nejaké výsledky. Cvičte pravidelne, kľudne cvičte aj 2-krát denne. Pokiaľ vás zaujímajú aj iné cvičenia alebo iné videá, tak ma proste navštívujte na mojej facebookovej stránke Facefit tvárová gymnastika alebo na mojej webovej stránke tvarová-gymnastika.sk alebo sa potom uvidíme na nejakom z mojich kurzov, ktoré pravidelne organizujem v podstate na celom území Slovenska. Je to v Bratislave, v Košiciach, v Žiline, Nitre, Trenčine, Prešove, takže kdekoľvek. Ja prídem kdekoľvek. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem pekný deň. Majte sa, dovidenia.